Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel podsérie Robo misia slovenský, kde sa venujeme blokovému programovaniu. V časti pozičné zhodovanie nás čaká posledný level menom pozičný slalom. Toto je pomerne komplikovaný level, aj keď kód bude mať iba 5 blokov. Keď dáme ten klasický obalovací prvok, dokiaľ je farba rôzna od modrej, tak nám už zostávajú iba 4 bloky. Postupne letíme doľava. Najskôr dvakrát, jedenkrát doprava. Doprava letíme vždykrát. Potom dvakrát doľava, opäť doprava a potom už iba raz doľava. Takže musíme si dať nejakú podmienku, že kedy budeme letieť navyše ešte jedenkrát doľava. A bude to vtedy, keď naša pozícia bude väčšia alebo rovná ako 3. Keď budeme vo štvrtom stĺpci, pôjdeme navyše doľava. Keď budeme v treťom stĺpci, pôjdeme navyše doľava. Ale keď už budeme na druhom, iba raz pôjdeme doľava. Vtedy nepridáme ten let doľava navyše. No a potom pridáme to, čo sa vykoná vždy. Ľavo vpravo. Takže brázdy doľava to bude iba vtedy, keď naša pozícia bude štvrtý stĺpec alebo tretí stĺpec. Môžem zmeniť rýchlosť na trojku. A vidíme, že to naozaj funguje. Dúfam, že si spolu so mnou poviete bakata, pochopil som to.